sa tu robí zase obrazovka. Skryjem to. Tak môžeme ísť hrať. Vítajte u nového videa. Počkaj, čo? Kde play? Neviem, či kde je play? Ja neviem, keď mi to tam neukazuje. Tak som sa rozhodol, že natočíme toto crossovers. Takže máme tu, budeme mať aj charakterov. Musíme nájsť play. Tu je play. Konečne. Trošku sa nám to seká, aby ste vedeli, takže neviem, ak sa to dopadne nakoniec na tomto videu. Tak asi som sa rozhodol, že asi nenatočím level builder. Nás to nebaví, neviem už prečo som to písal, že to natočím. Akože fakt nám to tu musí dlho načítavať. A to bude problém. To máme. Dáme speedrunnera. Tak môžeme už začať. Dúfam, že nám to toto načítanie takisto nebude tak moc trvať. Takže sa nám tu trošku sekať, sa nám tu bude trošku, lebo ja proste mám starý mobil, aby ste vedeli. Ja na tom novom mobile nemôžem natáčať. Typek je u mňa. Kamo. Teraz, ako toto. No, dobre. Môžem ísť fight. Kamo, on sa tu vyjumpoval. Jak je to normálny typek. Všade sú títo typci. Takže môžeme vypadnúť dole. To je ten typek, ktorý sme ho videli. Kamo, ja moc nefajčím, more. Kamo, teraz vidíte, útočia. Ja som zabil zombíka. To bol taký. A diváci sú mŕtvi. Vidíte? Game over, bro. Poďme tohoto typka. On sa uhýbajú, proste to není normálne, že sa uhýbajú. No konečne som niekoho hitnul. Poď sem. Potom. Wow, tsunami. Najväčšia tsunami na svete, ktorú som videl, wow. A zase som sa zgebal dole. Ako predtým. Niekoho to ani nehitnul. Kamo, že vrátim bol, že je tu nový charakter. No wow, noob, kamo, Charburger. To je hamburger, kamo. Wow, som silý, bro. Kamo, ten typek sa volá silý. Kamo, typci ma tu vždy jak zabijú. Kamo, keby som mal toho pilota henteho, tak by som bol úplne silnejší. A on nie je na toto mobile, lebo to sa mi seka celkom. Kto tu kričí jak zombie? Ja mám nového charaktera, Murdera. Počkaj, ja sa idem zabiť. Kamo ten typek normálne kričí.
jak zombie. Dobre, kde je murder? Ten byl murder. Kam to je tu ten týpek z Murder Mystery. Tak Murder Mystery môžem aj niekedy natočiť. A neviem, jak sa dopadne tento môj mobil. Chce mi trošku seka. Tamto ten týpek, to je ten nový charakter. Kamo, čo tu robí tá ryba? Killer Fish from San Diego. Jak to tu reve, jak malé decko. Počujem už hneď. Shave vín, kámo. Som mŕtvý. Kámo, mne sa mi tu moc dobre nehrá, lebo ja mám ten starý mobil. Takto. Tu mám taký problém. Kámo, neboj sa, ja sa tu nevysypem na zem. To nezgybem. To je zombie, kámo. To je zombie. Wow. Fakt wow. Takže fakt word. Ako zombieci ma zabijú, wow, fakt. Fakt crazy. Dostal som Buildermana. Takže staviteľa. Ja som bol 5. najlepší. Ja mám zahlasovať túto mapu. Ako fakt vy chcete týmy? Ja viem, čo je Teams. A práve ja poznám tie všetky mapy, ktoré sú tu. Ale ja nechcem týmy. Halo. Ani Tycoon Crossround. Ja chcem Happy Home Deluxe. Jak sa to hovorí? To je jedno. Ale za chvíľu budeme končiť už. A to je problém. Čistý problém. Builderman. Som modrý, yes! Ja mám rád modrú farbu. Tam ale kde sú červenáci. Červenáci sú v noci jak paprika. Nie, tam už není typek. Tam už není. Kamo, ja tu nikoho už nevidím. Ja tu nikoho nevidím, ale tu sú typci. Yes! Prišli mi za pomoc, typci. Mne sa mi ešte lepšie hrať, ten Builderman je ešte lepší než ten Murder, kámo. Napíšte do komentárov, kto je lepší. Napodobňte na ten Builderman. On je proste má taký... Vidíte, čo on robí? Spaluje, lebo neviem, čo robí. To ma ho chcem zabiť.
Takže ja by som už chcel s vami končiť. Tak čaute.